ideme Go East, ideme z filmovania videoklipu, ktorý sme vymysleli teda s kapelou, ktorá ešte nemá ani ustálený názov, ale môžete kľudne podávať návrhy, že asi čo by to mohlo byť. Takže máme to za sebou, túto fázu Frankfurtu v Nemecku, ideme zo západu naspäť na východ, pretože sme verní našej krajine a spravili sme taký menší nábor všetkých vlastne našich schopných slovenských príslušníkov na západe. Sme zvolávali aj megafónom späť na Slovensko, takže Horsa späť na Slovensko, hlavne všetci schopní, životaschopní a šikovní. Čakáme na vás potom na Slovensku, lebo sami to nezvládneme. Musíme držať pohromade, ruka v ruke, ako jeden celistý organizmus. Čaute a tešíme sa na vás. Podáme echo, keď bude videoklip hotový. A potom pozývame na všetky koncerty, ktoré budú. Určite budú. Minimálne jeden. A potom sa uvidí.